Direktor nie jest tam gdzieś takie rzeczy. Tak, dyrektor nie jest tam gdzieś takie rzeczy. No dobra, Że nie jest zelená špička, jak Proslanča Slovenská. Ale tá jedna zrejka. Točiť. Dobrý deň. Ale vidíte, mám kopu iných starov. Ja si tam aj potom nakoniec vybrala, keby sme išli, že vy ste tam prišla na tie počty, ktoré Jávo. Poďte sať až po 50 najvyššie. Dajte nám. Deň Zeme 22. apríla vznikol na základe vedcov, ktorí v Amerike prvýkrát videli zábery z vesmírnych družíc a rakiet a povedali si, že tá malá modrá guľôčka, ktorá je vo vesmíre, je tak strašne krehká, že skutočne potrebuje ochranu. A preto tento deň Zeme, a pevne verím, že v tento deň Zeme si uvedomíme, jak je potrebné to životné prostredie chrániť, aby táto krehká modrá guľočka, na ktorej žijeme, zostala aj pre naše ďalšie a ďalšie generácie. Členov hodnotiacej poroty tu nám máme a ja by som ich poprosila, keby boli takí láskaví a odovzdali ceny a diplomy tým, ktorí sa umiestnili na 1., 2., 3. mieste a samozrejme aj všetkým ostatným za úspešnú účasť. Na 3. mieste sa umiestnila základná škola Brvnište. Poprosím účastníkov, zástupcov. Poď aj ty, mliečko, medzi nás. Mliečko je zdravé, pravda. Dobre, ďakujeme. Druhé miesto, druhú priečku obsadila základná škola Slovanská Považská Bystrica. A škola nemocničná. Tak poďte sem k nám.